Strelnica pod Veterným mlynom v Holíči sa poslednú júnovú sobotu stal dejiskom ďalšieho ročníka súťaže nazvanej Veľká cena mesta Holíč, ktorá je súčasťou prvej slovenskej streleckej ligy. Aj tento rok ju pripravili členovia domáceho športovo-streleckého klubu Beta 77. Účastníkom tohto tradičného športového podujatia zaželali presnú mušku a úspešné výsledky aj primátor Zdenko Čambal so svojou zástupkyňou. Veľká cena mesta Holíč má svoju históriu už na prelome 70. 80. rokov. Od roku 98 je to už pod názvom Veľká cena mesta Holíč. Od roku 2003 sa strel o putovný pohár. Od roku 2016 máme dva putovné poháre, jeden pre dámy a druhý pre pánov. Na súťaži sa dnes zúčastní približne 65 strelcov. Strieľame z ľubovoľnej malokalibrovej pušky na 50 metrov. Disciplína ľah sa strieľa po 60 súťažných ranách a tzv. Štandard alebo trojpolohový pretek sa strieľa po 20 ranách v troch rôznych polohách kleč, lež a stoj. Súťaž ponúkla okrem iného aj mimoriadne výkony a osobné rekordy najmä domácich mladších reprezentantov Jakuba Chrenku či Aleša Berana. Putovný pohár primátora si napokon medzi ženami vybojovali Iveta Jahvotková z Vyštuku so ziskom 586 bodov a medzi mužmi domáci účastník Pavol Vymyslický, ktorý nastrieľal 588 bodov.